Zdravím, ja som Mike 212 a pred začiatkom videa vám chcem povedať, ja viem, v útorok nevyšlo video, zhriešil som, ale máte tu svoj úžasný, vynikajúci, úžasný content, tak teraz môžete znova zavysláčiť a ak sa vám páči tento content, môžete dať like. To by bolo všetko pre takéto mini intro a poďme na video. V dnešnom videu sa pozrieme na set s číslom 75360 Yoda's Jedi Starfighter. Boxár vyzerá takto, je to dať random vo vesmíre. Tuto spring-loaded shooter vystreluje Yoda, hej. Pekný boxart. Tuto dole máme 330 second klona z Asokiného bataliónu, sa mi zdá, že to bol, hej, bol to batalión, asi. A dole vidíte figurky. Takže poďme sa pozrieť na vrch krabice, ktorý vyzerá takto. Nejaké nudné čítanie. Yoda 1:1. Jeden bok krabice vyzerá extrémne nudne a druhý bok krabice vyzerá tiež celkom nudne, ale aj boxart, takže nie úplne nudne. A tu je tento set je k 20. výročiu Clone Wars. Čo je, ja sa vám trošku ešte podsťažujem, že prečo? Lego, prečo? Musíš robiť. Mohli ste urobiť Rexov Starfighter k 20. výročiu Clone Wars. Mohli ste prerobiť Twilight, mohli ste prerobiť veľa setov a vy ste sa rozhodli prerobiť Yoda Starfighter z roku 2017 alebo 18. Ja. Proste mohli urobiť extrémne veľa ikonických setov a oni sa rozhodli. Nope, dáme vám Yoda Starfighter. Každopádne. It is what it is. A tu vidíte nejaké play funkcie. Má tu spring-loaded shootery. Yoda si môžeš sadnúť do kabíny. A tuto vidíte nejaké tie figurky v akcii. Poďme sa pozrieť na minifigurky. Tak ako prvú figurku v tomto sete máme koho iného ako Yodu, keď je to čo? Yoda Starfighter. A je to proste klasický Yoda. Hej. Nie je to ten Clone Wars Yoda, že by prerobili toho klasického 2008 Yodu. Aj keď asi by ho nemali prerábať, pretože to je ako riadny Nightmare Fuel, ten 2008 Yoda, to ty vole. To každé dieťa, čo mal toho Yodu, tak podľa mňa, alebo každé 10. dieťa, čo mal toho Yodu, tak sa v noci modlilo, aby ten Yoda ty vole neprišiel a neurobil činky šminky. Ale proste klasický Yoda. Poďme na ďalšiu figurku v tomto sete. A tou ďalšou figurkou v tomto sete je R2D2. Podržte sa s backprintingom. Kto videl moje minulé videa vie, že celkom nadávam na droidov, ktorí nemajú backprintingu, kam sa na teba výročná cutie Katie. Anyways. Hej, celkom to nadávam, ale tento R2D2 má backprinting, čo je kinda good. A toto bolo asi všetko pre mňa figurky, neviem, čo mám viac k tomu vám viac povedať. Poďme na set ako taký. Takže toto je Yoda Jedi Starfighter. Nie, Starfighter Interceptor, pardon, je to Interceptor. Ale, dobrá, takže sa poďme pozrieť na nejaké play funkcie. Prvá rádoby play funkcia je to, že môžete takto otvoriť kabínu a dať tam Yodu. Musí mať vystreté ruky. Môžete tam dať Yodu. Takto tam fešák sedí. Zaklapnete mu strechu. Dáte mu takto. A tak sa na vás bude kúkať. Ja viem, výborné, úžasná play funkcia 10 z 10 set. Úžasný, výborný set. Anyways, poďme na nejaké reálne play funkcie. Ďalšia play funkcia je, že tu máte spring-loaded shootery, ktoré sú aj celkom pekne schované. Ale ja s nimi nebudem strieľať. Prečo? Pretože sa nebudem mučiť, aj keď budem 10 rokov hľadať ten jeden zelený dielik. Nie, ďakujem. Ak chcete vidieť, ako to strieľa,
Čo ak máte nejaký iný Lego Star Wars, tak viete, lebo tie Spring World Shootery sú úplne identické v každom Lego Star Wars sete, ale ak chcete vidieť, ako to strieľa, si ten set musíte kúpiť sami. A poďme na poslednú radový play feature, a to je to, že R2 môže sa dať do tohto doku a proste tam môže failiť. Ja viem, výborná play funkcia. Dobre. Poďme sa ešte pozrieť na samolepky. Tak poďme spolu počítať. Toto je Gecká show. Počítanie s Majkom. Takže 1., 2., 3., 4., 5., 6. 6 ich je. 6 nálepiek, čo je? Celkom v pohode. Nejako, mohlo to byť oveľa horšie. Mohlo. Ale poďme sa, keďže už mám nálepky spočítané, poďme sa pozrieť na môj finálny názor na tento set. Takže môj finálny názor na tento set, a.k.a. čo si ja myslím o tomto sete, koľko mu dávam z 10 a podobne. Takže čo si o tomto sete myslím? Je to celkom v pohode set, aj keď mohli tam dať tretiu figurku, lebo iba ten Yoda R2 je to také meh. Čo by mi tam mohli dať nejakú tretiu figurku, čo by mi tam mohli dať Clone Wars Anakina, tam čo by mohli dať, lebo kto videl ten arc z Clone Wars, viete, že on pomáhal Yodovi ísť na tú planetu, alebo tam mohli dať tie, čo je toho temného Yodu z tej planéty, na ktorej tam bol také divnej. Hej, proste tam mohli dať nejakú aspoň kreatívnu tretiu figurku a nie tam proste dať to. Ale it is what it is, ten set je celkom mid, je to celkom v pohode set. A hej, vyplatí sa vám kúpiť. Hej, vyplatí. Ja tomuto setu by som dal takých 7,5 z 10. Není to nič svetoborné, ale nie je to asi nič strašné. Tak ku koncu tomuto videa nezabudnite dať like, odber, komentár a pri ďalšom videu čus.